Poleďme 20 a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska som tu gangsterkom! Dneska tu mám Blitz Brigade. Ideme sa spolu pripojiť, uvidíme, či nám to pôjde. Keď sa budeme chvíľku dohadovať, tam ospravedlňte. Dáme play online. Nahráva nám to bez problémov. Áno. Ja mám troška lagy, keď sa tak na to zapozerám. Lebo ja mám taký shit mobil. Ako infinitý. Aj Nokia 7000. No lepšia. Nejde. Nokia 3310 je ešte lepšia. Dajte to vyopnem. Nie, nehovor tak. Dobre. Dobre. Aký dáme? Dáme Domination? Ako dáme mapu Madagaskar? Dobre, to je... Keď sa vám toto video ako nebude páčiť, tak dajte mi... Keď sa nebude páčiť, tak mi dajte like. Dobre. Daj sa to video bude páčiť, ale... Niektoré si tu budú zvuky hrozné. Ráda tačam často cez túto apku. No a čo, ide to jedno, že máme jedno. Je to jedna zase taká jedna z najstarších verzí. Ja som si aj tých kúpil. Dáme aké dlhé? Dáme 2 kola? Lebo to video nemôže byť nad 15 minút. Dáme 2 kola. Povedz, keď tam budeš. On si to načítala. Ja som ten, čo hral Minecraft. Ja som Alias. Ja som tiež Alias. Koho si dám? Ja si dám... Toho si dáme. Si dám toho zo zlaté puško. Kde si? Prehrávame. Tak ja nie som Alias, no. Aj tak. Ja som Maxi. Počkaj, nie, nechod tam. Nechod tam. Počkaj, chvíľinku iba, počkaj. Iba chvíľinku. Dobre, môžeš ja. Nehovor moje toto. Moje pozda nehovor, dobre, prosím ťa. Ja mám mladý No to bohužiaľ hraje na mobile Lenovo. Lenovo Vibe, aký máš? Lenovo Vibe. Neviem, či taký vôbec existuje, ale okej. Ja mám mladý Mám mladý, kamo. Ja som, že to je full damage, lebo... Pozri, ja sa mi sa to môžem tak niekde. Som taký krivý. Preto som taký krivý, lebo... Kamo? Čo sa deje s mojou postavou? Zabijú ťa? Nie, ten mobil nejde. Bojte sa, je celý, ešte budem s nami bocerať. No teraz sa pozriem na Hyper Archera. Alebo Forgate. Mali by sme aj Roblox natočiť, čo? A ja to video sme posrali. Že? Nechceš ho natočiť na novo? Nechceš ho natočiť na novo? Nie, nemám záujem, vieš. Ja idem hrať Minecraft. A ešte to spieva pesničku. Ja miluju Minecraft. Je to môj svet, ve ktorým som rád. Ja rád težím cobblestone, diamanty a redstone. Rozbu som display. Hej? Nejde mi. Mobil lagol. Bohužiaľ. A ťahol nám vlajku, ale vyhrali sme. Sme praví. Dovidenia, ľudia. Ale nás odpustil. Bohužiaľ. Nemôžete sa netnúť na môj televízor? Bohužiaľ nie. Ale že by takto nepovedal. Keď ste počuli pozadí niečo, táto hraje Skate 3, to sa veľmi ospravedlňujem za to. Jej,
ideme killiť a žiadne výhry nedávať. Ideme Sorry, dávať. ja mám skate trojku. Ideme killiť. O, už aj. Keby ste chceli Jo, to odpojilo. Gedrex. Keby ste chceli video skate trojky, napíšte Hyperovi. Aha, tam to natáča. Neviem, čo to malo byť. Keby sa neodpojilo, tak by to video... Ja mám doma PlayStation a ja to hrám. Keby sa neodpojilo dostať také nervy, tak by to video ešte pokračovalo. Takže možno keby... No, kto to video mohol páčiť, tak sa... Môžete napísať Hyperovi. Že keby ste chceli druhý diel, tak by som už mohol natočiť na novšej verzii. Potom si môžete pridať hostia. Playera. Aha, nie, on to nebude hrať, lebo... Dobre. A to. Odmena si môže volať. A asi ešte zatím odmena. Ale keď tak, že si môžete zavolať gangsterka. A ja mám práve skate 4. Dobre. Tak zatím... Autizmus. To je presne. Ale to je vyplo.